Tu sa pred takmer 3 storočiami všetko začalo pôdou, vierou, školou a rečou. Rukami, ktoré obrábali zem, modlitbami, ktoré držali komunitu pokope, vzdelávaním, ktoré otváralo svet a slovami, ktoré po celé stáročia ticho a vytrvalo chránili pocit spolupatričnosti jednej menšinovej komunity. V Báčskom Petrovci slovenská identita nie je niečo, čo človek raz zdedí a navždy vlastní. Je to otázka, na ktorú si každá mladá generácia musí odpovedať vlastným hlasom. Nie vždy je to jednoduché a ľahké. Byť Slovenkou z Vojvodiny si myslím, že je dosť také ambivalentné. Čiže to, s čím sa ja celý svoj život stretávam, je, že čiže kamkoľvek odídem, som vlastne cudzincom. Čiže keď odídem aj na Slovensko, čiže do, tak povediať, z materskej krajiny, tak väčšinou ma oslovujú, že som Srbka. A z druhej strany, keď spoznám, povedzme, niekoho, kto vôbec nie je Slovan, ale je z nejakých ďalších krajov, tak vo väčšine prípadov vôbec nerozumie tomu, že ja tu vlastne som sa narodila, že tu sa aj moji predkovia narodili a vlastne musím sa vysvetľovať, že tu vlastne žijú Slováci už takmer 300 rokov. Konkrétne tu ako v mojej obci, teda v Petrovci, sa necítim ako cudzinkou, ale keď sa rozprávam s niekým, kto nie je, teda z Petrovca, tak znova mám pocit, že som tak ako by som to povedala, nejakou druhou osobou, teda nie tou perfektnou obyvateľkou tejto krajiny, ale predsa niekým, kto je menšina, ako sa to dnes hovorí, čo ja napríklad nemám rada, to slovo. Teda skôr preferujem národnosť ako menšina, pretože to menšina mi znie tak degradujúce. Byť Slovenkou z Vojvodiny je aj pozitívne, teda nie je negatívne, pretože akože je málo národností generálne vo svete, ktoré si takto, ako my, čo sme si tu zachovali, teda aj ten jazyk, aj tú kultúru, aj to vzdelávanie a všetky ostatné veci. A myslím si, že je to veľmi dôležitá vec, ktorá by sa akože nemala nechať iba tak zo strany. Teda mala by sa vyzdvihovať, malo by sa o nej teda rozprávať a aj ten samotný jazyk, teda, ktorý si my tu aj naďalej pestujeme, je veľmi dôležitou súčasťou teda tej slovenskej identity. My tu vo Vojvodine vlastne paralelne sme sa učili aj slovenský, aj srbský. Teda nemohla by som povedať, že mi je srbčina cudzí jazyk, ako čo mi je už angličtina, povedzme. Ale v každom prípade aj po srbsky, keď sa rozprávam, tak moja odpoveď na nejaké situácie, ktoré ma vzrušia, vždy bude v slovenčine. Teda aj tie myšlienky, aj tá každodennosť, aj tie emócie sa mi vždy v hlave prejavujú v slovenskom jazyku. A na druhej strane myslím si, že áno, je to niečo, čo si musím strážiť, pretože do tej samotnej slovenčiny sa už, myslím si, že posledné 10 ročia zvlášť dosť vsúvajú tie srbizmy, teda deje sa tá tichá asimilácia, alebo ako by som to nazvala. A myslím si, že toto sa môže stať v jednom momente veľkým problémom. V básni Eroika Slovaka sa Viera Benková pýta samu seba. Teda. Nikdy som sa presne nedozvedela, čo je to
Eroika Slovaka. Ona metonymicky spomína alebo uvádza reprezentantov našej komunity, nášho kultúrneho, intelektuálneho korpusu, ako je Páľo Bohuš a Zuzka Medveďová, aby tú hrdosť slovenskú velebila v každom ohľade. Ešte stále vidno dolnozemské obrysy slovenskej sebaúcty, ale akoby mizli z nášho dohľadu, akoby mizli z dohľadu našich potomkov. Národná pamäť zachováva vrcholky, vrcholné dosaženia našej kultúry, ale naši odchovanci sa k tomuto nemajú. Korene sú, povedala by som, pevné, ale výhonky tu by som nedopovedala. Moja generácia na iný spôsob prežíva slovenskú identitu, lebo tie staršie generácie, možno už závisí o ktorých starších generáciách, teda koľko ďaleko ideme. Ale myslím si, že za posledné roky tu na už možno aj takých 30 rokov, povedzme, je dosť prítomný nacionalizmus. A myslím si, že je dosť väčší potom samozrejme fokus aj na to zachovávanie jazyka, ale podľa mňa by sa tomu malo pristupovať predsa na nejaký iný spôsob. Teda my tu na Slováci žijúci vo Vojvodine, teda dolnozemskí Slováci, sa viac folklorizujeme, teda viac sa sústreďujeme a myslím si, že aj mladí tak v tomto momente majú podané, že by mali vnímať svoju identitu iba cez ten tanec, cez tie ľudové spevy a cez takéto veci. Čo samozrejme si nemyslím, že nie je súčasťou, je dôležitou súčasťou aj toto, ale zároveň si nejako stále dávame zo strany tie iné veci, ako sú, čo my máme teda aj odborníkov, aj spisovateľov, my máme aj kultúru inú, my máme aj výchovu, máme vzdelávanie, máme teda strašne veľa tých aspektov, na ktoré sa nedáva až taký veľký dôraz, ako sa možno skorej dával. Mladí ľudia sú dnes virtuálni svetobežníci, virtuálne maximálne gramotní, predbiehajú však dobu, čo je zasa objektívna záležitosť. Tým pádom oni sú skôr svetoobčania, lebo je svet veľmi blízko, ako sú vojvodinskí Slováci. Ten reflex pracovať alebo činiť sa, aktivovať sa na, poviem to už trošku ošúchanou syntagmou, na roli národa dedičnej, jednoducho nemajú, pretože bážia po svete, ktorý sa im veľmi priblížil. Sú aj, ako by som to povedala, niekto, kto absolútne nemá pocit, že by mal niečo vykonať po svojich predkoch. Že to niečo, aktivovať sa na pláne kultúry, je niečo, čo je absolútne nepovinnosť. Nemajú takýto inštinkt vypestovaný. Teda nehovorím o pocite k jazyku však. Jazyk je niečo, čo absolútne nevyvíjajú, čo je zaparložené a čo si oni nekultivujú.
Ak si dobre pamätám, tak my sme asi boli tak medzi prvými generáciami, kde takmer nikto tu nezostal. Čo ja si pamätám, že bolo pre mňa osobne veľmi ťažké, lebo ja som vtedy mala 3 najlepšie kamarátky z mojej triede a všetky 3 vlastne na to Slovensko odišli a ja som tu zostala sama. Mysliac si teda v tom nejakom období, že ja odtiaľ to nikde ani neodídem, lebo ja toto tu mám strašne rada. Teda ja, keď aj tak odídem povedzme niekde na more, kde sú brehy, kde je teda tá celá príroda iná, tak sa veľmi poteším, keď vidím túto našu rovinu. Teda mne je táto naša rovina, ako hovoria, že je vždy vlastne depresívna. Pre mňa osobne nie je. Pre mňa osobne je... Mne sa to páči, keď tak pustím pohľad a vidím to nebo, ako sa spája so zemou. Takže pre mňa je to nejakým pokojom. A z druhej strany som si vždy myslela, že teda ukončím tie štúdia tu ukončím to, čo mám rada, čo sa mi páči, nájdem si tu zamestnanie a bude mi tu dobre. Na druhej strane sú ľudia, ktorí z mojej generácie, ktorí odišli na Slovensko a v jednom momente sa sem aj vrátili, ale zároveň, čo sa stretávam už za posledné časy, je, že aj tí, ktorí sa vrátili tu povedzme na 2 roky, tak sa znova vlastne aj tak vrátili na to Slovensko, teda bežali odtiaľto. Mám taký pocit, že lipnú potom, aby sa stali reemigranti na Slovensko. A to je cieľ veľkej väčšiny, by som tak povedala. Tak trošku je to také nie celkom ružové a trošku je to ako memento. Ja sa v tejto situácii necítim, ako by som povedala, kľudne, lebo je to alarmantná situácia. Asi z roka na rok to bude ťažšie a ťažšie, ak bude takýto prípad, že všetko viacej a viacej ľudí, teda mladých, bude na to Slovensko odchádzať, ale z druhej strany by som nepovedala, že by som im takúto zodpovednosť vsúvala do hlavy. Teda nemyslím si, že je žiaden človek dlžný zostávať tu pre dobro celého kolektívu. Myslím si, že každý si má sledovať to, ako sa on v určitom si momente cíti. Ak si myslí, že je pre neho dobré, aby odišiel, tak samozrejme, že by mal odísť. Že nie je úspech len odísť zo slovenskej Vojvodiny, zo slovenského zahraničia, ale je úspech je aj vrátiť sa do slovenského zahraničia však. Takže nepoviem, že je toto u nás... že sme, čo vravia, na tom kvit po nemecky, poviem po slovansky, že nie je hotovo, pretože to hotovo má v sebe tých veľa o, tej krásnej samohlásky o a to sa kotúľa, teda nie je nič hotové. No. Ako na boľavom mieste zalomený trň, žeravá železná koruna, mých modravého svetla, nepokoj, nástraha, koreň do mesa zasadený, smedný, z nenazdajky vykresaná, z kameňa myšlienka. Najväčšie kozmické utrpenie hmoty. Keď už každý z nás načal svoje prvé 1000-ročie žitia, časom dôjdeme. Pod polosuchú netatu na cintoríne, ale sa strávi nad nami vyroja prvé myšlienky. Aj naďalej potom ešte nás občas neprítomných preskočia ohnivým prútom našej myšlienky šľahnuté skaly. Zacilingáme na číchsi dverách a keď nám otvoria, bude tam naša strpnutá myšlienka a jedno bojazlivé, kto to zvoní.
básnik hovorí, časom dôjdeme. Samozrejme, ale my sme tí, ktorí by túto skutočnosť a tento proces mali brzdiť, naprávať celú situáciu a neponechávať túto problematiku alebo túto skutočnosť národnej identity ľadom. V žiadnom prípade. Keď premýšľam o tom, čo znamená byť Slovenkou tu, v Petrovci, často sa pýtam aj na to, ako nás vidia druhí. Čo o nás vedia. Vidia len jazyk, kroje, sviatky, alebo aj to, čo sa do týchto obrazov nezmestí. A potom si uvedomím, že ani my toho možno nevieme dosť o iných. Žijeme v tej istej krajine, niekedy blízko seba, ale naše príbehy sa často míňajú. O Bošniakoch vieme základné veci, no na porozumenie to nestačí. Väčšinový národ, aj menšiny sa veľmi málo vedomé o iných menšinách. Jeden možno z dôvodov je ten, že sa o tom veľmi málo rozpráva, veľmi málo učí v školách a zároveň sa veľmi málo menšín zjavuje vôbec vo verejnom živote a v médiách. Teda, keď poviem médiách, myslím na veľké médiá, ktoré keď aj dávajú určitý si priestor menšinám, tak ich predstavujú v určitých si stereotypách, ktoré sú často nie ani, teda sú možno skreslenou nejakou realitou a často aj nepeknou realitou jednej menšinovej komunity. Veľa raz sme mali také stereotypné prípady, kde sú povedzme Slováci predstavení ako teda ženy, vlastne Slovenky sú predstavené ako ženy, ktoré chodievajú do Belehradu, utierať, umývať, riadiť a tak ďalej. A nejako sú zo strany vynechaní tí naši odborníci, naši profesionáli, profesionálky, ja neviem, herci, recitátori, spisovatelia a tak ďalej. Teda málo tie väčšie médiá, ktoré sa väčšine ľuďom zjavujú a ktoré sú aj povedzme, na internete a tak ďalej, málo rozprávajú o tých iných aspektoch menšinových komunít. Bošniacky národný kolektív vidím ako životasúci, ako pokorný, ako niekto, kto má svoj názor, ktorého sa drží, od ktorého neodstúpa. Vidím ich ako veľmi akčných a ako veľmi rozumných a ako takých, ktorí majú vypestované kolektívne cítenie. Od nich by sme sa mali prizerať a učiť, lebo my sme u nás keľavne, podmienečne povedané, rozhádaní a vedieme žabomyšie vojny a nemali by sme. Pozdrav, dragi prijatelji. Upravo sam shvatila da jako malo poznajem bošnjačku zajednicu koja živi u našoj državi i da bih voljela da saznam nešto više, tako da se spremam za put u Novi Pazar. I ukoliko poznate nekoga ko živi u Novom Pazaru ili ukoliko vi živite u Novom Pazaru, zamolit ću vas da mi se javite.
Pa ćao, ja sam Petra. Baš mi je drago što si mi se javio. Također. Ja sam baš razmišljala o tome ovih dana koliko malo zapravo znamo o bošnjačkoj zajednici ovdje u Novom Pazaru, tako da sam ja zapravo upravo tražila nekoga kako bi mogao to da mi približi, da mi nešto više o tome ispriča, kako vam se ovdje živi, kako imate istoriju, pošto stvarno ne znam, jako malo znam o tome. Hvala ti na tome, hvala ti što se interesuješ za našu zajednicu. Ja jako malo znam o slovačkoj zajednici i eto, zaista bih voleo da od tebe čujem isto ono što želiš ti od mene, zapravo o specifičnostima vaše zajednice. Možda bismo mogli ući u kulu. Možemo. Dakle, ovo su slike koje prikazuju Novi Pazar, koje prikazuju ovu kulu Motrilju. Mi smo ovdje u Novopazarskoj tvrđavi i kula Motrilja jeste zapravo jedan od simbola Novog Pazara i simbola grada. Ona je na grbu grada i kao što vidiš ovdje zapravo najveći broj ovih fotografija, odnosno slika koje su izložene, ima i taj motiv. Tu je i Arap džamija koja je u centru grada i zapravo ova ulica, ona je već Višegradska ulica, odnosno ka Višegradskoj ulici, a ova je Prvomajska ulica, tako da su i jedna i druga bile deo te carske džade kojom su prolazili trgovci u Osmanskom carstvu. Šta te znamenitosti danas za vas znače? Svakodnevno nas podsjeća na to da je ovo nešto zaista staro, da je ovo nešto zaista što i dalje komunicira sa nama, što ima mnogo duboko korenje, što je zapravo naše nasljeđe i deo svih nas. Mi, na primjer, imamo našu gimnaziju, koja je vrlo, vrlo stara institucija i koja je onako neki simbol Bačkog Petrovca zapravo. To je jedna od dve slovačke gimnazije koje se nalaze kod nas u Srbiji. I uglavnom se nekako đaci posle osnovne škole i opredele zapravo da krenu tu, jer je prosto nekako prirodno to ide da ti nastaviš na svom maternjem jeziku. U Novom Pazaru je većinsko bošnjačko stanovništvo, ali nije to apsolutna većina. Dakle, tu postoji kontakt između srpskog stanovništva i bošnjačkog stanovništva i tu je drugačije nego što se veoma često prikazuje u različitim medijima. Dakle, tu postoji jedan izuzetno dobar suživot, tako da naročito kod mlađih generacija se i ne primećuju te razlike. Razlike ne postoje u suštini na pravi način. Mi imamo dosta mešovitih brakova i imamo dosta tih situacija da prosto Srbi koji žive u Bačkom Petrovcu razumeju slovački, a naravno logično Slovaci govore, razumeju srpski. I onda često imamo te neke situacije kada razgovaramo međusobno da nekako nemamo tu potrebu da se šaltamo sa jezika na jezik, nego ja mogu sa nekim da razgovaram, da njemu odgovaram zapravo na slovačkom, on meni odgovara na srpskom i mi se apsolutno razumemo. Nový Pazar sa predo mnou otvára ako text, ktorý ešte neviem celkom čítať. Ulice, hlasy, minarety, pohľady ľudí, všetko tu má svoju pamäť. A možno práve tu lepšie rozumiem, že identita nie je len to, čo si človek nesie z domu. Je to aj spôsob, akým mesto dýcha cez ľudí, ktorí v ňom žijú. A cez tých, ktorí sa ešte len učia povedať, kam patria. Kada se predstavljam, odnosno kad sam sebi predstavljam, da tako kažem, najvažnije mi je ovo da jesam, odnosno da sam čovek pre svega, pa onda sve što dolazi uz to, da sam iz Novog Pazara, iz Srbije, da sam iz Evrope i mogu reći da imam taj bošnjački
identitet sa kojim se u dobroj meri mogu identifikovati, tako da svi ti identiteti su izuzetno složeni. Postoje i mnogi drugi segmenti mog bića, mog identiteta koji mene određuju, moje interesovanja, ono kuda ja idem, kuda stremim, koga srećem, s kim razgovaram, ali mislim da je ovo nešto što je opet fundamentalno i nepromenjivo u nekim činjeničnim okvirima. Mislim da Novi Pazar kao takav u ovom trenutku postaje sve veća i veća zajednica. Tim pre što je velika zajednica, on ima i različitih odnosa prema različitim pitanjima. Mogu reći da su u Novom Pazaru zastupljeni svi oblici negovanja tradicije i odnosa prema nacionalnoj identifikaciji. Definitivno da Novi Pazar u Srbiji ima manjinski karakter. To je odnos i Srbije prema Novom Pazaru i Novog Pazara prema Srbiji. I sada ovo ne govorim kao nešto što je nužno loša stvar. Dakle, govorim kao nešto što samo po sebi može proizvesti jednu posebnu i izuzetno zanimljivu vrstu dijaloga, jednu posebnu vrstu susreta, jednu posebnu vrstu kontakta. Dakle, ne samo na nacionalnom nivou, nego i na religijskom nivou između većinskog pravoslavnog stanovništva i muslimanskog stanovništva koje je manjinsko u Srbiji, a većinsko u Novom Pazaru, dakle između dve najzastupljenije otprilike religije u Srbiji, tako da mislim da u Novom Pazaru definitivno da se neguje taj bošnjački identitet kod ljudi. Opet ja mislim da je identitet zaista nešto što je individualna stvar i vi ne možete napraviti nacionalni menadžment ko će se kako izjašnjavati. Novi Pazar ima slojevite kulturno nasljeđe, ali i slojevite identitete. Kao svaki čovjek, kao pojedinac, mi najčešće to vezujemo bilo za religiju ili za kulturu, bilo za nacionalne dvije dominantne nacije koje ovdje žive, ali dominantnu ulogu u kreiranju tih identiteta nemaju same grupacije koje žive tu. Dominantnu ulogu ima vrijeme, odnosno kontekst vremena, suštinska glavna paradigma toga vremena i onda se to nasljeđuje jedno nakon drugog i zavisi od naše percepcije onoga koji govori i koji to vidi. Niekedy sa dejiny neohlásia veľkými slovami. Prídu ako otras. Ako ticho po niečom, čo sa nemalo stať. Pád prístrežku v Novom Sade nebol len tragédiou jedného mesta. Stal sa ranou, cez ktorú mladí ľudia začali jasnejšie vidieť krajinu, v ktorej žijú. A možno aj seba v nej. Zrazu identita neznamená iba to, odkiaľ pochádzame, akým jazykom hovoríme, alebo ku ktorej komunite patríme. Znamená aj otázku, na ktorej strane stojíme, keď sa okolo nás láme dôvera. Teda od toho momentu vlastne pádu prístrežku na železničnej stanici v Novom Sade sa vlastne slovenská komunita zapojila do celej spoločensko-politickej situácii, teda do tých protestov, ktoré sa momentálne dejú, ktoré sa samozrejme dejú aj v Petrovci, keďže vlastne slovenská komunita na žiadny spôsob nie je oddelená a odtrhnutá vlastne od tej väčšine, teda väčšinového národa a aktívne sa do toho zapája. Vzhľadom na to, že je situácia momentálne taká, aká je, tak aj
ja mám aspoň dojem, že aj Slováci si na iný, teda Slováci žijúci na Dolnej zemi, si začali na iný spôsob uvedomovať svoju identitu. Okrem svojej identity aj svoje práva, aj svoje povinnosti. Mladi ljudi su u prošloj godini imali trenutak kada su mogli da budu zajednica koja menja i dalje imaju taj trenutak. Naravno, i individualna borba nikada ne može da bude zanemarena. Mi se zapravo najbolje borimo protiv primitivizma, protiv svega onoga što bi bilo varvarstvo koje mi ne želimo i koje smo složni da ne želimo. Borimo se kulturom, borimo se naukom, borimo se znanjem i borimo se, eto, što bi rekao, mislim da je to rekao Thomas Mann, da je zapravo najbolja prepreka varvarima fin odgoj. Ljudi koji zapravo uzdižu ovu zajednicu jesu mladi ljudi. Mene su obradovali naši srednjoškolci, oni su definitivno heroji ove zajednice. Mene su obradovali naši studenti. Ono što mene sada zaista raduje se da pored ovoga što zaista je opasno ovo TikTok generacija, mislim da i ta želja da se ne zna, mislim da ipak su uspeli da prebrode jednu stvar koju mi nismo mogli. Oni su tu dihotomiju koja je postojala na Srbe i Bošnjake, pri čemu se svaki trudi da u predstavljanju sebe pokuša da opravda opet sebe kako on nije nešto loše, on je cool, bez obzira što voli eto svoje, ali eto, ko da ga je neko naterao. Mi smo im bili svjedoci prethodnih godina da ti klinci bez izvinjenja su ono što jesu. A skontali da baš nije ni cool da budu fašistički nastrojeni jedni prema drugima. Tu sa naše dve menšinové skúsenosti na chvíľu stretávajú. Slovenská aj bošniacka, každá so svojou pamäťou, jazykom a zápasom o dôstojné miesto v tej istej krajine. A čoraz jasnejšie cítime, že bez vzdelania, kontaktu a odvahy nezapierať samých seba nemôže byť ani spoločnosť, v ktorej sa všetci budeme cítiť ako doma. Mi južno od Save i Dunava smo svi dobrim dijelom naslijedili, pripadamo jednom tom osmanskom nasljeđu i znamo taj mentalitet, jasan nam je potpuno. A srednji evropski koji je, Count K monarhija formirala ne samo kod nas, nego svuda je to u čitavoj srednjoj Europi je to uradila Austro-Ugarska monarhija i završena priča. Oni su formirali taj način života koji je opet različit od zapadnoevropskog, koji je opet različit od skandinavskog. I vi i mi nemamo baš mnogo dodirnih tačaka. A kako sad klinci da skontaju da to nije folklor? Znate, veliki problem je formiranje tog folklorističkog načina doživljaja kulture. Znate, kad vam to samo kroz neke festivale, hajde, džipajte, igrajte i to je to. Nije. Institucionalna briga o svom nasljeđu je važna, a djeca bi mnogo bolje to uradila i mnogo bolje kontala kad bi imali svoje obrazovanje i obrazovali se na svom jeziku i učili nešto o svojoj kulturi, gdje bi to bilo
kao uzimano zdravo za gotovo, ali nije to nešto kao sad, nešto posebno što mora svaki sad tu da se bori oko toga. Važan je taj kontakt, važan je razgovor, važno je razumevanje. Svi mi živimo u državi Srbiji, svi mi nosimo različita svoja lična obeležja. Bilo da smo pripadnici većinskog, manjinskog naroda, bilo da smo jedini pripadnici tog naroda na tlu Srbije, bilo da smo pripadnici najvećeg manjinskog naroda u toj državi, mi jednostavno nosimo te svoje razlike koje ne moraju nužno da nas, odnosno ne moraju uopšte da nas odvajaju. I kao što rekao, dakle, kultura, nauka, umetnost mogu da nas spoje, treba da nas spoje, spajaju nas i ja se najiskrenije radujem što ste vi danas ovde u Pazaru i što razgovaramo o ovim izuzetno prijatnim temama. Mislim da obrazac o kome pričamo treba da krene iz obrazovanja. Treba da se nacionalne manjine obrazuju na način tako da onog trenutka kad ste se izjasnili kao Slovak, niko vas ne pita na kom ćete jeziku da se obrazujete. Kao što neko ko se izjasnio kao Srbin, niko ne pita na kom će jeziku. Nije pitanje jezika, nego je pitanje očuvanja identiteta koje nam Ustav ove zemlje garantuje i zašto mi to ne bi koristili. Znači, mi samo pomažemo zemlji, razvijamo zemlju da bude bolja. Razvijamo društvo da bude bolje. Slovensku identitu samozrejme nezapierame. Prevravím ale básnikom. V dnešnej dobe slovenskú identitu musíme podopierať poriskom. Nie sme totižto takými, akými sme boli kedysi. Hypokríza vládne v každom aspekte, láme sa a dáva neokolonizátorom a ich prisluhovačom. Koruptívni sme. Politika nesmie byť nad odbornosťou a je. V zdravej spoločnosti politika nesmie byť nad záujmami a prioritami národných kolektívov a je. Politika manipuluje menšinu. Manipuluje predstaviteľmi menšín, ktorí sú lojálni politickej strane a mali by byť národní predáci z funkcie alebo národní aktivisti. Mene je strah da preuzimamo i mi obrazac, da nam je dosta da imamo festivale, a da odustajemo od toga da se borimo sistemski, da ovu zemlju učinimo lijepim mjestom život i da ona bude zaista doživljavana kao domovina. Vraciam sa domov, do Petrovca, ale už nie je celkom tá istá. Nesiem si so sebou hlasy z Nového Pazáru a pocit, že vzdialenosť medzi našimi komunitami, slovenskou a bošniackou, sa zmenšila. Niektoré diaľky sú možno naozaj len pomyselné, aj keď ich mapa meria stovkami kilometrov.